V Banskej Bystrici pôsobia aj bosí karmelitáni. Bosí karmelitáni sú rehoľou, ktoré patrí pod rímskokatolícku cirkev a vlastne našou úlohou je vlastne modlitba, spoveď, duchovné sprevádzanie, duchovné cvičenia a vlastne to je to ako keby to najdôležitejšou, ale hlavne to, čo budeme aj neskôr možno počuť o bosých karmelitánoch, že modlia sa práve za ľudí, ktorí sú možno práve v tej blízkosti. Ale nechodíme bosí, nebojte sa. Chodíme normálne obutí, to je len vlastne z názvy, pretože keď rehoľa sa reformovala, tak pridala si len prídavné meno bosí. V roku 1995 pozval biskup Baláš, vtedy bosých karmelitánov do tejto diecézy. Mali provinciu v Krakove, takže odtiaľ pozval tých bratov, daroval im v podstate farnosť Priechod, kde pôsobili od 1995 až do 2010. A takú hlavnú náplň ich činnosti, okrem spravovania tej farnosti, im dal spovednú službu v Banskobystrickej katedrále. Čiže tam spovedáme v pracovné dni od 9. do 17. A preto rozmýšľal, že nám postaví niečo bližšie k tej katedrále, čiže vlastne postavil tu ten kláštor, okrem toho obnovoval aj túto kalváriu, čiže niekto, kto by sa aj staral o areál tej kalvárie, krížové cesty a prípadne slúžil aj sväté omše v tom kostolíku. Jedno z takých krásnych miest, ktoré pre mňa osobne sú taký dôležité, je samozrejme záhrada, ale jedno z najobľúbenejších miest je, keď si jednoducho tu vonku sadnem, pozriem sa na Banskú Bystricu, na Nízke Tatry, na Veľkú Fatru a je to vlastne takým miestom modlitby, pretože vlastne Karmel je spojený práve s modlitbou a modlitbou za ľudí a práve tá Banská Bystrica mi tak, jak na srdci, na ruke, že jednoducho máme ju tak blízko. Áno, je tu veľmi dobré prostredie, je tu veľmi blízko do centra, do tej katedrály, necelý kilometr a pritom sú tu lúky, lesy, výborné prostredie na prechádzky, dobré výhľady na Nízke Tatry, Veľkú Fatru. Takže no, je to veľmi dobré prostredie pre nás, karmelitánov. Vlastne náš deň začíname modlitbou. Prichádzame do kaplnky na 6. hodinu. Máme tu aj spoločnú svätú omšu, keď je nás viac ako jeden. Keď je iba jeden, tak máme svätú omšu iba hore v kostolíku, ale keď je nás viac ako jeden, tak máme ešte aj zvlášť svätú omšu pre našu komunitu. Okrem toho sa modlíme posvätnú liturgiu, breviár a vnútornú modlitbu. Podobne aj večer, tam záleží teda, či je nás viac, či tu zostávame, alebo niekto z nás väčšinou teda ide na tú svätú omšu do kostolíka. Čo je našou náplňou? V prvom rade, keď otec biskup stával tento kláštor a vôbec najprv opravoval aj celú kalváriu, tak v prvom rade bola aj spoveď v katedrále, to znamená služba ľuďom, a ja to niekedy hovorím, že služba ucha, ale aj samozrejme aj starostlivosť o toto miesto, pretože dovtedy, kedy tu kláštor nebol, tak kostol bol veľmi zdevastovaný a bol zničený. Po obnove vlastne sa o neho staráme a každý deň tam slúžime svätú omšu. Toto je naša izba, takto všetky vyzerajú, táto je prázdna, čaká na nejakého reholníka alebo nejakého hostia, ktorý by si tu chcel urobiť duchovné cvičenia alebo by potreboval tu ubytovanie. Tu máme spoločenskú izbu, zároveň aj knižnicu, takže tu sa stretávame, keď máme nejaké buď jednanie alebo nejakú rekreáciu. Niekedy tu máme aj viac hostí, máme nejaké spoločné stretnutia s našimi bratmi, povedzme aj z Poľska alebo aj zo zahraničia. Tak vlastne to je najlepší priestor pre také stretnutia.
máme tu literatúru, môžeme si tu nejaké materiály aj k tomu, čo povieme na kázni, alebo aj k nášmu duchovnému čítaniu. Máme tu karmelitánsku literatúru, či už našich svätých, alebo komentáre ich diela. Máme tu aj iných svätých, dokumenty cirkvi, takže tu sa dá načerpať. Nachádzame sa práve v tej spoločenskej miestnosti, kde sa stretávame spoločne s bratmi alebo s ľuďmi, keď prídu na modlitbu alebo na nejaký rozhovor. Taká jedna veľká miestnosť s 3 veľkými oknami. Prichádzame smerom do malej jedálne, keďže pred chvíľou sme boli v veľkej miestnosti, veľkej jedálni, tak tuto máme skôr takú komunitnú jedáleň, kde vlastne máme svoje raňajky, obed, večeru, alebo vlastne tam, kde sa aj stretávame. A vlastne je to pekne prepojené práve aj s kuchyňou, ktorá je taká, ja tomu hovorím, že praktická, keďže som vyučený cukrár, pekár, takže všetko je po ruke. Jednoducho všetko je viac menej veľa priestoru, kde môžeme, nechcem povedať, že urobiť neporiadok, ale urobiť práve ten moment, že si môžeme porozkladať veci a môžeme tam jednoducho pripravať jedlá. Nachádzame sa v kostole Povýšenia svätého Kríža, kedy slávnosť máme práve 14. septembra. Tento kostolík bol postavený práve ako vďačnosť ľudí za to, že boli zachránení pred morom, pretože v tom čase prechádzali naozaj veľké choroby, veľa ľudí zomieralo. Práve keď ten mor sa práve zastavil, tak ľudia vlastne ako vďačnosť tomuto miestu a tomu, že Boh ich zachránil, postavili tento kostolík plus Kalváriu. Neskôr na to ľudia si posadili ešte lípy, takže vznikla taká krásna lípová alej. My sa od toho momentu staráme práve o tento kostolík, toto miesto, či kosením, alebo vôbec aj službou. A jednou z nich je práve aj svätá omša v tomto kostolíku, práve v kostolíku Povýšenia svätého Kríža. Prichádza tu skôr taká, ja by som povedal, že rodinná atmosféra, aj tak ľudí, že jak rodina, už sa poznáme po mene, viac menej. A naozaj je to takým malebným, pretože je to aj posledná svätá omša v Banskobystrickej vôbec doline, alebo vôbec na tomto mieste v Banskej Bystrici. Pre mňa toto miesto je miestom, ja by som povedal, že vždycky, keď sa pozriem na tú Banskú Bystricu, poviem si, wow, to je tak nádherné, že vlastne ešte od tej modlitby, od toho všetkého vidím to mesto, hej, že oáza v meste. A pritom si poviem, že je to naozaj takým malebným miestom, kedy môžeme naozaj kontemplovať alebo modliť sa viac v tichu, viac v takom nazerení a plus vidieť mesto pred sebou. Pred sebou máme obraz mesta Avila s veľmi známymi múrmi, jednými najlepšie zachovaných múrov na svete, stredovekých. Tam vznikli bosí karmelitáni, ktorí vlastne reformovali starú reholu karmelitánov. Terezia od Ježiša svoje slávne dielo Vnútorný hrad určite inšpirovaná bola vlastne tými múrmi a mestom, ktoré má celý život pred očami. Aby ste sa mohli trošku tak orientovať, kto sú to vlastne bosí karmelitáni, skadiaľ to prišlo. Karmelitáni nie od karamelu alebo karamelky, ale je to od hory Karmel. Tam sme začali žiť. 4. križiacka výprava, kedy bojovala znova o svätú zem a znova sa im to nepodarilo, tak si povedali, že teda skúsme nebojovať mečom, ale skúsme modlitbou. A preto niektorí z tých rytierov začali žiť vlastne na hore Karmel a preto ich začali volať karmelitáni. Preto je ten dôvod, že sa voláme karmelitáni. Tam sme žili ako pustovníci. Dlho sme sa tam nezohrali, lebo po 100 rokoch, kedy prišli Turci, začali vyháňať všetkých kresťanov zo Svätej Zeme a museli sme odísť do Európy. A stali sme sa už nie pustovníkmi, ale žobravým rádom.
Bolo to až do momentu 16. storočia, kedy Terezia Avilská a Jan od Kríža, ktorých máme aj tu v relikviári, časť ich tela, vlastne hneď pod svätostánkom, tak vlastne Terezia Avilská povedala, že ja nechcem žiť, ako keby, že chcela sa vrátiť k tomu, čo bolo na začiatku, do tej pôvodnej reguly, ktorú napísal pre nás Albert Jeruzalemský, je patriarcha. A vlastne ona sa vrátila, no ale vtedy niektorí z bratov povedali, alebo sestier, že ty niečo vytváraš nové a vtedy vlastne pridala si len to pridavné meno Bosa, preto alebo Bosi karmetáni. My sme takú zvláštnou rehoľou, lebo nás reformovala žena. Nie muž, ale žena. Bola to Terezia Avilská. A potom neskôr si k tomu zobral práve Jana od Kríža, ktorý jej pomohol práve s reformou aj tej mužskej vetvy. To je taká história. My sme sa tu dostali prvýkrát na Slovensko v 1700. Neboli sme tu dlho, 95 rokov, lebo prišiel Jozef II a vlastne všetky rehole, ktoré nemali nemocnice, školy alebo čokoľvek iné, boli sme skôr kontemplatívnym rádom, tak vlastne museli sme odísť. Vrátili sme sa presne po 200 rokoch v 1995 do práve tu nedaleko je taká dedinka pri Banskej Bystrici, volá sa Priechod. A tam sme vlastne založili prvú komunitu a potom sa to rozširovalo ďalej. Tu sme pred obrazom patronky tohto kláštora, svätej Terezie Benedikty od Kríža, veľmi známej filozofke, učiteľke Husserla, ktorá mala židovský pôvod a potom konvertovala na katolícku vieru a vstúpila aj do kláštora v Kolíne a potom pred nacistami ako židovka utekala do Holandska, kde ju jednak predsa len nacisti zobrali a poslali do vyhľadzovacieho tábora Ošvenčim-Březinka. Ako Bosí karmelitáni, či sme veľkí alebo nie sme, povedal by som, že tu na Slovensku sme malí. Máme 3 komunity, je to Banská Bystrica, Staré Hory a potom Košice, časť Lorinčík. To sú 3 kláštory mužské, potom 2 kláštory ženské, to znamená Detva a Košice. A patríme tým, že nás je na Slovensku len 12 mužov a 20 asi žien to je, lebo 10 je 10, aj 20, tak vlastne patríme pod provinciu Krakovskú. 10 kláštorov v Poľsku a 10 poza hranicou. Máme to na Ukrajine, na Slovensku, v Nemecku a plus 5 v Afrike. Je to, ako by tak sa dalo povedať, že medzi nebom a zemou, že tu dolu pod nami je to mesto so svojimi starosťami a my sme tak na kopci, jak sa hovorí, na polceste k Pánu Bohu. Takže určite, keď stúpame, tak je dôležité pre nás, aby sme stúpali nielen nohami, ale aj srdcom k Bohu. Každé z reholí má nejaký symbol alebo nejaké heslo. Nás, karmelitánov, charakterizuje to, že založili nás rytieri. A keďže sme nemali nejakého zakladateľa, tak sme si zobrali svätého Eliáša zo Starého zákona a on povedal jednu vetu. Horlivosťou som sa rozpálil o Pána Boha zástupov. To je heslo vlastne karmelitánov, že vlastne rozpáľovať sa tou jeho láskou a žiariť vlastne tým medzi ľuďmi. To znamená byť tým kontemplatikom v živote a potom aj v práci.